dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás v mene svojom, v mene obecného úradu v Tomášovciach, ale hlavne v mene domáceho divadelného súboru Halkáči privítala na dnešnej premiére divadelnej hry Strašidlo od Ferta Urbánka. Sme veľmi radi, že po dlhšom čase vás opäť môžeme privítať a že sa nám podarilo nacvičiť túto hru, ktorou by sme vás chceli odpútať od každodenných starostí. No ako a či sa nám to podarilo, necháme na posúdenie vám. Ja vám prajem pekný zážitok a na javisko už pozývam našich hercov. Že si nechaj z tej metry aj na zajtra. Celo ju zoderieš. Čistota pol života, gazdičko. A o metru sa netreba strachovať. Však drezového prústia na salaši dosť. A čo? A zapýta čo očaká. Od božieho rána, ale riadiš, umývaš, zametáš. A je tak na teba pozerám. A dám si sa aj trošku primalovala. Nezaškodilo by, čo by aj pýtači prišli. Však je v dome dievča na vydaj. No ale Martinko, ty si zabudol, že je sobota, že treba všetko obriadiť, dvor pozametať, aby ľudia gastinu ani dievča neohovorili. Ale múdry človek si z toho málo čo robí. Keď po ľudských žiadoch mútna voda tečie. No mrzí to len predsa človeka, keď ho ľudia jazykom v ústach omáľajú a trpí tým aj dobrý chyb človeka, na ktorý každý poriadny človek bať musí. Ale to len vy ženy nemáte vážnejšie starosti. Ale ja skáď akými klevetami sa zapodívate. Vydaj neboha. Koľko rázy sa tá Natka nejakými klevetami vyplakla. Jaj, to bolo zase niečo iné. Tvoja nebohá žena bola nezdravá, nemohla, nestačila. Ale za mňa to musí byť ináč. A to sa na pravý gazdovský dom zväčší, ako to domu bohatého skulíka pristane. Veru, nezdravá bola. A chorobu svoju si zadovážila tým, že nedbala žiadnej rady. Taká bola priečná a hnevlivá. Hnev škodí telu aj duši. Ako jedovatý červ zožiera zdravie človeka, zatemňuje nám rozum a zohyzduje nás pred svetom. Vidíš, a to bolo jej slabosť. Láska robí divy, láska všetko premáha a preto milujúca žena z lásky k svojmu milovanému mužovi môže a má premôcť každú jemu nepríjemnú slabosť. Vidíš. Lebo čo je mužovi milé, to nie je žene sveté. Konečne dobrá reč, vidím, rozum berú rastie z roka v ruce. Len by som chcel vedieť, aký život by mal tvoj muž. Jaj, keby som ja muža mala, ten by mal zaživa raj na zemi. Pravda, že ten by si odbavil aj horúce peklo. No, nie, Martinko,
čo na srdci, to aj na jazyku. A jedno srdce druhého sa dotýka a láska lásku robí. Jaj, pán Boh vám daj dobrý deň! Čo je? Čo sa stalo? Čo sa robí? Čo sa robí? Zle sa robí. Ej, veru, zle sa robí. Čo? Na kde? Na salaši? Veru na salaši. Ako výchov letím odtiaľ. Ale... Áno, ovce z dúru. Alebo po kapali. Joj, keby len to. Ale 100 raz horšie je tam. Ale už povedz, čo je tam? Hovor, Jurko, hovor. Tam, tam. Čo tam? Joj, straší. Že vraj straší? Čo? Na mojom salaši. A straší? Nuž veru straší. Tak tam straší, že človek vlastným životom si nie je istý. A čo straší? Čo straší, to straší. Ale veru straší. Ani jednu noc nemáme pokoja. Práve to o polnoci príde. Súplce, dúplce, tichým, drobným krokom. Potom vopka do okna svoje biele. Strapaté je hlavisko s vymahlenými okáňmi a bľačí ako konda. Potom začnú kravy ručať, ovce bľačať a pes zavíjať, že na hlave nám dubkom sávajú vlasy. Ale čo sa to porobí? Čo nám chce? Niekto statku počali? Úžitok nám vziať, alebo požehnaný odmer? A preto si prišiel sem dole? Aha, lebo ma Mariša poslala, že vám odkazuje, aby ste si na salaš niekoho poslali, že tam ona ani za svet neostane. Ale, vieš, to budú len voláte pleky. Tak keď tam ona nezostane, zostaneš tam ty a hotovo. Ja? Bačo mi o jedný čiž mi pridáte? Bačo mi aj celý salaš ľúbite? Ja vám tam proste samotný neostanem. Ešte som sa sotva prebrať mohol, keď som sa naraňajkoval, ovce na páso. A ešte som sa spýtoval Mariši, či som živý alebo mŕtvý. Nech sa ty pekne vrát naspäť, neboj sa. Veď ja už poriadok narobím. Zostrašidlom aj s vami. Tak, majte sa. Počkaj, Júko, počkaj. Nože, a odkedy to u vás straší? Odkedy nebožka gazdina omreli? Nemáme pokoja. S Bohom. S Bohom. Počula si, ovce? Počula som. A hádam si myslíš, že to vyhádam ona, nemala pokoja? Že by to nebohá takto? Na skutku? No ale, veď ona ani zaživa, s nikým a s ničím nebola spokojná. Hádam, ani po smrti nemá pokoj. Ja viem, veď bola taká divná, ale tak neviem, že by bola mala za života. Bolá ti ťažký hriech, ktorý by ani po smrti pokoja nemal. Muža svojho nemilovať je už same o sebe hriechom. A ona ťa, Martinko, veru nemilovala. Ja viem. Že išla za mňa len kvôli Maje. No a keď musela, keď rodičia donútili, hoci takého poriadného a statočného muža, mohla veru z celého srdca milovať? Ja viem, Lucia. Ty mi lepšie rozumieš ako nebohá. Pravda, že ti lepšie rozumiem, hoci som len pár týždňov u teba gazdinov ako tvoja nebohá žena a viem si ťa aj uctiť, aj milovať. Hej, hej, ale ona ma nemilovala. No, lebo ľúbila toho materia vršiaka, toho driečného skleničkára. Za neho sa chcela vydať na súd. No ale už keď ju rodičia donútili za teba ísť, zanevrela na celý svet. Bola neprivetivá, mrzutá a nemala žiadného citu ani lásky pre nikoho. Ale Helenku, veď Helenku predsa aj miloval. Hriešnou láskou. Lebo je hriech, keď žena miluje viacej svoje dieťa ako svojho muža. Myslíš teda, že Helenku hnada? Ty už veru. Hádam, hej? A keď ju na salaši nenájde, tak príde aj sem. No skôr áno, ako nie. Ale ja by som ti poradila, Martinko. Pošli ty Helenku na salaš. Tá sa duchovne bojí. Ale ty si sa zblázila, Lucia.
Prečo mi ľudia povedali, keby som ja, bohatý skôrý jedinú svoju dceru, ten Vasaláš poslal, ovce pás. A kravy dojiť, ani čo by som si nemohol voláku slúžku držať. Rozumný človek by to len schválil. Však dobre vieme, že pre Helenku nepríde drov, ale len obyčajný gazda. Hen, bohatý krošniak má len jedného syna a ten musel kravy pásť, voli poháňať a teraz na koňoch robí. A či ho vodátko za to niekedy pohanil? Ty sám by si mu Helenku rád dal, len keby za ňo chcela ísť. Tak na tým premýšľam, máš pravdu. Ruka, ktoré sa mi pozdáva, vidíš, idem jej to hneď aj prikázať a pripravím ju na zajtrajší hosti. Vidím, Lucia, že ty nielen mne, ale aj celému môjmu domu žičíš. O všetko sa mi poriadne staráš a ja ti za to. Ja sa ti za to chcem dobrým odmeniť. Čo sa nakáte? A im to by strašilo? A veru aj straší. Vlastného žalúdku. Marišu aj Jura. Videla baba oreň na veži, ale veže nevidela. Nerob si posmešky. Pred chvíľou tu bol Juro, že na salaši straší. Koho? Drieštu Marišu? Doma toho by som ani ja nedbal byť. Veru, tak som povedala Marišu a Jura. Ale... Videla baba oheň na veži a na veže nevidela. Nerob si žarty. Vraj duch nebožke sa túla nocov a nedá nám pokoja. Však ani nie je divke ľudí. Čože? Ja som seba prišiel opýtať, či sa ma tá dečerinka zhodí voza ešte dnes. Ešte dnes? A nie jeden voz, ale tri. A čo môžeš urobiť dneska, neodkladaj na zajtra. Ale šikovne, poďme do roboty. Tak, nie je nič horšie ako ženské komando. Hlava veľká, iba rozumu málo. Čože ja budem sám ďateľníku zvoza zadovať? Ja poznám to strašidlo. Zatajú sa naši, že pod oknom straší. Pozrieť prácov, naši sú doma uvidia ťa. Ale to nič, Helenka moja. Vaši ma už viackrát videli a neprišlo mi do čuhu. Ale keď so mňou to ešte nevideli, no a keď to so mňou vidia, bude zle nedobre. Nuž, to by sa už ani jeden šuhaj nemohol s tebou rozprávať. Bohatý áno, ale chudomilý. Otec sa ženie za bohatým zaťom a tetka, tá by sa otcovi zalieškala podporuje. Pravda. O mne celý svet vie, že som chudobný. No nič to za to. Pán Boh ma viac ako rozdal. On môže ešte aj chudobného požehnať. Bohatým byť nie je povinnosť toho človeka, ale statočným. Ale sa všetci vo mne mýlia. Keď teba mám, Helenka moja, mám všetko. Mám najväčší poklad sveta. Keď teba mám, nie som chudobný. Nekríš tak, Petrik, počujú ťa a bude zle. Daj mi košík a chod s Bohom. Oho, košík prv nedám, kým si ho nevymeníš. A čím? Nemám pri sebe ani haliera, ani kvietka, ani ručníka, ani cukríka, no čože ti dám? Niečo vzácnejšie a sladšie. Neviem, čo by to bolo. Toto. A ty čo hľadáš v mojej záhrade, čo? Najkrajší kvietok, aký poznám. Čo? Ty sa opovažuješ na moju dceru, myslím? Áno, myslím na ňu a ona na mňa. A takto navzájom myslíme jeden na druhého. Ty žobrák jeden, ty cotár. Nemá to ničoho, len tú mizernú chatu, čo mu do nej žaba cez okno skočí. A ty sa odpoláš myslieť na moju dceru? Pamäť cesta. Marš! Otecko, prosím, a ty čuš, či ti je tento žobrák roveň, že sa s takým zapodievaš? A ty sa pravdu ťaľko, lebo takú večer opúsiš, aké si dosiaľ. Nedostal. Ďakujem pekne, stríčko. Nie je dávno, čo som olovrantoval. Ešte som nehladný. Ty na nič hodník jeden. Toto je môj dvor, rozumieš? Tu som, pánovia. Tak marš! Otec! Bohom. Helenka, dovidenia. Dobrú noc, stričko, dobre spíte a nehnevajte sa. A ja vám len toľko poviem, otecko môj, čo i 10 rád od nás vyženiete, ja predsa za iného nepôjdem, len za neho. To by som chcel vidieť. Či som ti ani otcom? Či sa o teba nestarám? Nechovám ťa, neopatrujem? A preto by som nemal právo rozhodnúť, kto bude tvojim mužom? Tak to by bola pekná robota. Ale keď srdcu nemožno rozkázať, ono neposlúchne. Ale ty poslúchneš.
A budeš poslúchať. No, ja som sa ti už o muža postaral. Zajtra k nám prídu Krošňakovci na Lohrad. Krošňakovci? Tyhle. No. To starým som sa už dohodol teraz. Teraz to len my mladí musíte pokonať. No a tá Michala môže byť svadba. A vy sa, tetko, nás zaradí, že by som išla za toho Richtárovho syna, za toho šmatľavého Ondra? Ale, nikdy. Ale aký že je šmatľavý? Však má jednu nohu kratšiu a toto druhú. Ale no je tam toho, jednu má dlhšiu, jednu kratšiu. Keď sa to sčíta a videli, tak sa to vyrovná. Ale Krošňák je Richtár. A najbohatší gazda v dedine. A Ondro? Ale veď Ondro je jeho jediný sen. Všetko bude tvoje. Vlastne blážim, chlo bohatý, chlo rohatý. A Ondro vyhádam i rozum zmrzol. Bohatému rozum nie. A tam, kde sú peniažky, kde to je. Tam je aj rozum. No. Čím viac peňazí, tým viac starosti. Ja za Ondra nepôjdem. A keby mal peňazí 100 takých vriec, ako on sám, ja za určite nepôjdem. Počuj, dievko. Veď ty dobre vieš, ako dávno už bažím za obecnou hôrkou. Dávno ju chcem kúpiť, no a veď inak sa k nej nedostanem, aj keď prídeme s Krošňakom do rodiny. No. A ja mám byť tovarom? A či peniazom, za to chcete obecnú hôrku dostať? Moje šťastie, môj život, moje blaho chcete obetovať za kúsok biednej pôdy a trochu paliva? Nie, otecko môj, z tohto nebude nič. Dosiaľ som vás vo všetkom poslúchala, ale tento raz byť poslušnou nemôžem, nesmiem. No a prečo? Pretože, otecko, prosím vás, nehnevajte sa. Pretože? Pretože milujem Petríka a už som sa mu sľúbila. Čo? Takéto sprisahanie za mojim krtom, s takým žobrákom. Petrík je poriadny a statočný šuhaj. Ja som ťa už sľúbil Krošňakovi. A za toho aj pôjdeš. Nikdy, ale ak ma za Petríka nedáte, ale za Krošňaka nutiť budete, obrátim sa s prosbou na nebohú svoju mamičku, ona sa nado mňou zmiluje a jej duch vás prinúti, čo povolíte. Ona určite pomôže. Lucia! Čo je, čo sa robí? Počula si? Ale nič som nepočula. Ona je tu, Helenka. Čo ducha nebohej privoláva. Ty si mala svetú pravdu. Vidíš? A teraz ho chce privolať aj na mňa. Na teba? Sem do domu? Hej, aby ma prinútila dať jej zvolenie, aby mohla ísť za toho bedára Petra. A o bohatom Krošňakovi, kdeže je to, nechce ani len počuť. Čo sa len človek od svojich detí dožije? A teraz čo? A nič. A čo by si chcela? Tej tomu múky veru veľa koláčov nenapečú. To ja nikdy nedovolím. No ale toto nemôžeme dovoliť, aby sa rozchýlilo po dedine, že u nás straší. Však potom sem nedostaneme ani žiadného sluhu, ani žiadného robotníka. Až mi mráz chodí po chrbte, keď si len na to spomeniem. A čo? Hádam sa, ale nebojíš volať tu strašidla? Ja? Čo by som sa ja bála? Ja sa nemám prečo bať. Len aby si sa ty nebál, tebe sa isto dostaví. Ja? Čo? Ja sa nebojím. Len nejaký taký divný strach na sebe. Veď vie, že som sa z nej vočku ani zaživa nemohol zhodnúť. Aj, veru, mrzú tá vec. A teraz čo? No, a teraz čo budeme robiť? Ja by som ti poradila, aby si Helenku poslal na saláš. Ale, pravda, to by som spravil capa záhradníkov, veď keď sa ten žobrák opováži sem, tak čo už tam na saláš by nezašiel. Ale, neboj sa, ja už viem, čo robím. Pán Boh, daj dobrý večer, gazdinka. Jaj, pán Boh, uslíš. A čo je? Čo si prišla? Prišla som sa opýtať, či to Juro dobre vykonal, keď nikomu neposielate.
už nás čo chvíľa noc prikváči na salaši a ja tam s tým chlapčiskom ani za svet neostanem. On drichne celú noc ani chlad a ja dím od strachu nezavím. Neboj sa, dievka moja, však gazda už urobí poriadok. Ale najistá gazdina. Isto, iste, neboj sa, poj kľudne na salaš, dnes u vás strašiť nebude. Že nebude? Nie, nie, nebude. Lebo strašidlo čakáme dnes u nás doma. Bohom. No dobrú zábavu vám. Cez noc a spolu skúsite, čo to je. Jaj, Karko, ale som sa naľakala. Ach, púďatko, nebo zjatko. Koho ovad poští, pepence aj komára boj. Dobre vie, že ma na salaši straší. Už sa nebude. Helenka príde za tebou. Helenka? Tak veru. Karko stará predpisuje a staví to podpíše. Jej, to nám bude veselo, tak si budeme pospevovať, až sa budú stráne zelené. No, ani Zája, Petrik a ja tam prídeme kontrolovať. To budú hody. Ďakujeme, nevoláme hosti pod tvojou sádu. Čo si to povedala? Aby staráne kvetalo. Čo sme my za hosti? Čo zbierajú v tým tekosti. No počkaj, ty je verica. Tak teda s Bohom. A dajme tu pozor na všetko. Prosím ťa, však kde ideš? Však je už večer. No, a čo? Či ty musíš všetko vedieť? No a čo, ak by sa niečo neobyčajné stalo? Kde ťa mám potom hľadať? Nikde. Nikde? A toto je čo za reč? Avšak ťa bude treba aj na salaši pri dome, a potom človek nevie ani, kde si a čo si. Dobre, keď už do krčmy idem, keď už tak všetko chceš veľmi vedieť. Do krčmy? Hej. Ty ideš do krčmy? Však ty si jakži v krčme nebol. No tak som nebol, ale teraz pôjdem. A dočkám tam aj do pomoci. A tu, nech si straší, čo chce a ako chce. Aha. Tak ty pred strašidlom utekáš. Ticho, Buzbe, nemusí to celá dedina počuť. No. A ver, čo komu súdené, toho ani krčme neminie. No, a kľúč máš? No, nemám. Daj, zoberiem si ho do seba. No, ako ti dám, však máme len jeden od domu. A ja aj tak spať nebudem. Otvorím ti, alebo ti hodím kľúčik cez okno. Ale no... No dobre, tak už s Bohom. Tak dobrú zábavu a s Bohom! Pán Boh vám daj dobrý večer. Pekne vítam, pán Richtár. To je radosť, takýto vzácny host. Nech sa páči sadkať. Ja, to už dávno nebol. Čo vám prinesiem, pán Richtár? No už hádam ľašu červeného. Ja. Nech sa páči, pán Richtár. Pánka. Ale to víno je nejaké väčšie, ako bolo minulé. Nepočíti to v pivnice. Nie,
To sa vám len proti svetlu tak vidí, pán Richtár. Vínko je dobré, čisté a spravodlivé. No, ako krčmár kino svedomie. Dobrý pánsky večer, pán. Čože nám skape, pán sused, že ste nás vy raz v živote navštívili? Poci, kde mu popod nohy, po polách do sopú, tá by tu privýkol. Ale videl som tak, ako sem práčal, no som si povedal, idem sa nebo trošku aj ja rozmesel. A to je pekne, to sa mi páči. Už si len sadni. Vypijeme, kde mi ho to máš. Pánka, tože, tak dodej z toho vína. A aké sa bude páčiť, biele a či červené? Ale už, hádam červené. Ale liter. A na jarmu pôjdeš? Ale neviem. Čo som mal, popredal som na minulému jarmu. Máš tedy bola výkla vtedy. A ty? Ty si tam bol? No už ja, však som tri kusy predal. No. A ja som celý jarmu dovyšiel. Do každého kúta som nazrel aj do krčmy. Na teba nikde. Náš pán Richtár boli medzi koňmi. Jo, ale... Tak som ja darmo. Medzi voľmi hľadal. Žiadne. Dobre, dobre. Čo tu budeme tak na prázdno sedieť? Hanka, môže donieť karty? Karty? No, to som už dávno nehral, ale keď už tak vravíš kvôli tebe, môže skúsiť. Nech sa páči. Musím ho trochu obrať. Venia sa ostanú tak, či tak v rodine. Počula všetko dobre, že či pekný pán. Ani čo by ho lampášom hľadal. No. Tak teda poďme. Vidíme. Kto bude mať dneska šťastie? Aha, ale vraví, ja. Hneď na prvý raz fajer. Ja. To hrá vyhrá, alebo prehrá. Dobrý večer. Ja vidíš. A kto tu sa musel voláky barom dovliecť? Keď sa povedal, však do krčmy má právo každý prísť. Hraň. Šťastlivý pánsky večer. Vítajte, že ste už raz došli. Už dlho čakali. Ale len čo som si sadol. Ale kebyže viem, že týchto tu nájdem, nebol by si ma sem ani za svet dostal. Už veru a to prečo? To, že ťa tak vysúdil? Nerob si z toho nič. Keď je len dievča verné, toho starého drežgroša, ako si len dáme do poriadku. No, tvrdí to rek pod naše zuby. Čakaj len času, ako hus klasu. I naše strašidlo nám môže pomôcť. Ako to myslíš? Mariša nechce na Slavši s Jurom sama ostať, bojí sa strašidla a stará prehovorila starého, aby poslal Helenku na Sal. Aj, naozaj? To je voda na tvoj mlín. Starý i stará si myslia, že to duch nebožskej mátky a jeden sa viac bojí ako druhý. Už to. Kamaráti moji, mám znamenitú myšlienku. Nuža, akú? Petri, buď rád, že máš takého kamaráta, ktorý ti k víťazstvu dopomôže. O 3 týždne môžeš mať veselie. Netáram. Ja netáram. Čo sľúbim, to splním. Ale musíte mi byť na pomoci. Musíte robiť, čo vám poviem, a slova neprezradiť. Dobre, tu je ruka. No dobre. Ale čo tu budeme? Krčmárky tu nie, aj nám nemá kto nadiaľ. Máš pravdu. Radšej poďme. Bohom. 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 Tretíkrát, fajne. Jedno za druhým. Keď ide karta, tak ide, nože si sa... A ja zaznam. Tak idem, plat. Toto, keď peniaze ma donesieš. Bude sa ešte páčiť vínka? No, pekná kačná.
Hostiny tam tak, ako by chcela Rafaela. Prepáčte mi prosím vás, páni. Mám trochu práce v pivnici. Zajtra by majú doniesť nové víno. Musela som miesto prichystať. Dobre. Ale keď mám agentov. A keď im nemám to poriad, no zabíš ma. Tebe na škole. A to sú také sťahovaví vtáci. Možno, že sa ešte vrátia. Ale inak veselá kasa, zvlášť Mišom. No, to je pre hnaný šipa. Bunky od kosti. No, ten musel už v Amerike tú 13. školu vychodiť. To ani parom nemyslí, čo ten za chvíľu spíska. Aj, znám ho, ja znám. Veď každú chvíľu mám si no pretačku. No to je div, že ešte pán sused s ním majú pokoj. Veď im hneď pod nosom býva. Kto nechce, aby ho svine zožrali, nech sa medzi otruby nemieša. Ja mám s tou čvargou zlatý pokoj. No, no, pán sused. So suchými mokré zhorí, a keď čert iné nemôže, už aspoň zasmolí. Ja, ale už by som sa hádal mal aj domov pobrať, veď čo chvíľa budú kohúti spievať. Ale no pravda, pravda, že Richtárko, šťastie je mrk, ale ešte môžem aj ja viac. Ešte si len pekne zahraj. Keď chceš, tak najmä. Len dočkaj. Dočkaj. No, nehovorí. Nazvám, pane. Ej, počkaj, však mi to ešte vrátiš. Ja, to vínko je lepšie. Ej, to je rúko pekú, ty vieš. Počkaj, nech poznám. Uvidíme, komu do rána ešte kávo. Nedám sa, ja už veľmi nedám. No čo? No nie, ty máš 30. 30? A... Nehovorí? To parom zobral takú hru. Nehrá viac. Anka! Anka! Vieš, kamarát, to chce rýchlo zbohatnúť. Príde o všetko. Prosím. Platím. Nech sa páči. Tu máš. Za víno. Aj za kartonu. Ďakujem. A prosím, nech sa páči, pán sused na Zidruvi. Raz poctí, tu sa aj nič nemôže stať. Ja vám len toľko poviem. Chudobu bieda a boháčov len samopáš straší. Čo? Straší? Sused pomôže. Poďme mi prestať, ja. Poďme. Tak, dobrú noc. Dobrú noc a nech sa páči druhý raz. Lucia, Lucia, hej! Čo sa robí? Kto si ty, Martin? A čo sa robí? A čože by sa robilo? Čo by som chcel ísť? Otvor dvere, alebo mi daj kľúč. Aký kľúč? No ale čo, Drich, veš? Dvere otvor, alebo mi kľúč daj. Som ti ho už dala. Čo? Blázniš? Či čo ťa chceš blázna robiť? Počuj, nehnevaj ma, otvor dvere, alebo mi daj kľúč.
vino hlavu pomutilo. Daj mi pokoj a choj spať. Lucia, greši mi stále, nájdi čo mi odmor. Ja nemám kľúča, však som ti ho pred chvíľou dala, keď si tu bol. Ja že som tu bol, ja. Pravda, že si tu bol. Udal si mi na dvere a ja som ti kľúč od okna vyhodila. Ale také to cigánstvo. Počuj, veď ja som bol v krčme, z krčmy som sa ani nepohol. Či si ty opýta? Áno, to keď si sada, druhého si tam hľada. Ty kolhený jeden! Počuj, ty, ja som ta jedna najnižota. A kde odpôjdeš mene, tak ich vyvalím. Čo? Čo? Aká osoba? Čo za osoba? To sa mne, za tej statočnej žene, opovážim nadávať. Do osoby, toto som si ja za svoju vernosť a statočnosť nezaslúžila. Tak otvoríš tie dvere, alebo neotvoríš. Dáš mi kľúč, alebo nedáš. Lucinka moja zlatá, veď mi otvor, prosím ťa, veď. Nie, že tu straší. No. Čo si tu stále šukoci, ako by to bol tu? Nebo hej, zosalaša. No, otvor. Ty vieš, že sa bojí. Otvor, prosím, taký. Kým sa tu od strachu neposeril? A mne to je jedno, však máš kľúč, ak si otvor. Stará harmonika, otvor! Aj čo, detko, čo sa robí? A čože by sa robilo? Domov by som rád do vlastného, domov a nemôžem. A zvonil sa vám kľúč a či ste zámok pohubili? No ja nejakého kľúča nemám. No a to staré hmoto mi to tára, dve na tri ženy hovraj, to je chvíľou oknom vyhodila. Tietka má pravdu, ja som vás kľúčila tiež do okna. Uverili ste, že vám tietka hodila kľúč do okna. Ale toto už naozaj necko s tomi poriadom, to naozaj máta. Čo bude? Helenka, dievka moja, môžem mať cez okno. Večne, ale dre príka. Čo? Počkaj, hneď to donesím. Joj, ale ty mi vás takto spadnem do zázra, alebo dre príka pri okne videl. Kde sme mali ľudia vreť, že k nám mohľači chodia. Ale čo nás, aký mohľači? Joj, pravdu máš, dievka moja. Ľudia rád spravia z komára, som mára, ale ako sa mám do domu dostal? Lepšie by bolo komorovým oknom. Otvorím vám to. Vidíš, to je dobré, komorovým oknom. Aj, hlava moja deravá. Helenka! Otecko. No a keď je rebrík? Neviem, či ho tu nie. No ani to ničo by sa vo podzem prepadol. Joj, to už nie je s dobrým. A daj tu už straši. Joj, ty smog jeden, nestraš majky. A čo mám teraz robiť? Takto človek sa ani do vlastného domu nemôže dostať. Joj! Čo pán, no ako? Dobre. No. Tak, kamaráti moji, musíme pokračovať a začatú komédiu múdre skončiť. A chceme, aby sa nám podarili naše úmysly. Tak ale posiaľ nám všetko znamenite, ide? Ide, ale... No, ale... Aké, ale... Zámer náš sa musí vydariť. Aj sa vydarí. No veď dobre, vydarí sa. Ale mňa predsa takýmto spôsobom nadobudnuté víťazstvo neteší.
Ty blázonko, spôsob tento je len malý trest za skúposť lakomstvo, kvôli ktorému by boháč skulík svoje jediné dieťa tomu drežgrošovi krošňakovi obetoval. No, a tak úbohu Helenku zaživa zakopal. To je bieda u nás, že ľudia sa radšej peniazom a majetku kláňajú a prácu, česť a iné cnosti si úctiť nevedia. No, a stále veria na strašidla. A skulík s nimi. My ho z tej priagy vyliečíme a tým vyliečíme celú obec. Paliku, ty si predsa jeho dôverníkom. Musíš ho nejako presvedčiť, aby poslal pre Kunder Ševeda. A keď privolí, pribehneš ku mne a ja sa už o všetko ostatné postaram. To si ide. Helenka. Helenka moja. Ide, otecko. Tu si mi. Čo chcete, otecko? Ale už. Poď. Tu buď pri mne. Vieš, podáku mi je celý osadný. Tak sa mi zdá, ako keby som stále nejakú bravu počula. Ako roky za sebou. Ah, veď nikoho tu nie. Neviem, čo sa to s vami robí. Vy sa ľakáte každého šupu. Čo sa bojíte? Keby som sám vedel. Bojím sa. Taký divný strach mám v sebe. Prečo sa ostaviš nestrachovať? A pred kým? Že? A či ty nevieš, že tu straši? No, či sa nepamätáš na tú príhodu s tým kľúčom? To som na druhý deň do vrecku kabáta našli. A možno, že ste si ho sami do vrecka vložili? No a naň pozabudli. Ale čerta starého, ja som nejakého kľúča nemal. No. A ten rebrík? Skápal ani čo by ho zle uchytil. A pán toho potom na druhý deň z krčmy doniesie. Že tam bol len z prechovky. Je to čudná vec, ale ja na strašidla neverím. No. Len ty nemalú čerta na stenu. Nehraj sa s ohňom, lebo sa popáliš. Nie, otecko. Ve dobre sa zleho neboja. Neboja. A tietka Lucia? Aká je to jedna tá žena? A predsa od nás predtým strašidlo utieklo. Mýlite sa. Tietka Lucia neodešla preto, že by sa bola strašidlo bála, ale preto, že ste vraj ublížili na cti. Ja, Luci. Veľmi ľutovala, že ste vraj tak štaredo nadali ako posielnikom. Ale čo také som už jej mohol povedať? No, čo bym sa vám to povedať, lebo musíte byť veľmi čo si štaredého, preto odišlo. Ale čo sa ty máš, dievka moja, vlastného otca, aby veľmi povedz, čo takého som jej povedal? Osoba. Osoba? A či sa kvôli tomu nahnevala? No vidíš, aj z toho vidno, že tu bola aká zlá moc, čarapatí. A hriechy robí medzi nami. Mlieka, syna, nuda, syra, chleba, schyba, tomu švajak, marina. To už je len pekná reč. Pán Boh s nami a zlé pre. Pán Boh uslíš. Ej, Jurko, musel si sa ty dobre vyspať, keď si taký veselý. Basan opačný, celou cestou zle robil. Keby som toto mlieko neniesla v rukách, náležite by som ho vycápala. Keby nebolo keby, boli by sme všetci neby. Ale keď? Keď bez rozhodu pravenia je bez peňazí kupčenie. Vydržam, až po je na jarno. Kúpim si a aj tebe kúsok na dedí. No pozrieme sa, chlap malý, ale huncut veľký. Prečo by som nebol veselý? Na salaši už nestraší. A tetka Lucia už nemá pokoj. Teda, už tam máte pokoj? No my máme pokoj, ale tu, dolu, u vás to vraj hrozný šarapatí. Celá dedina o tom rozpráva. Každý, koho stretneme, sa nezme to strašidlo dotyčiť. Každá písnička má svoj koniec a ja nieraz pri samopárať. No poďte, nech si vás odbaví. Ja mi prídem, otecko. Ale sa ty, ale sa ty zabav, dievka moja, zabav. Kazničkovi tu? Tu som, pánko môj, tu. A či ste ho všetko porobili? Či je ďatelinka na poriadku? Akurát sme doviezli posledný most. My sme vás čakali, či sa neprídete pozrieť. Ale, a ja som chcel, ale nemôžem. Hlava ma boli, tak mi nie trešti, ani
ani čo by mi vyšlo rozštiepiť. Opravdu ti poviem, ani sa mi nechce. Po celej dedine si deti na mňa prstom ukazujú. A ľudia na mňa hľadia ako na dáku mátohu. No, hej, veru, je to gazdičko s nami, bieda, veľká bieda. Ľudia sa nám vyhýbajú, ani žiadneho robotníka do toho nedostaneme, lebo raj u nás straší. Ako teraz, už na jeseň, keď je všade toľko roboty. Čo budeme robiť? Čo? No, to ja už neviem. Všetko nám ostane v poli, zemiaky, kapusta, ba aj repa nám snehom zapadnú, ak sa akási náprava nestane a iný poriadok nezavedie. Čo? Aký poriadok? Aká náprava? Pálko môj, hovor a gulášu vieš. Čo ja viem, no, nie je mnoho, ale tak pomôcť by predsa mohlo. Hovor, pálko, hovor, ak dobre poradíš, pánsky sa ti odslúži. No, ja by som myslel, aby ste si starého kunderu zavolali a s ním sa poradili. Čo? Starého kunderu? Toho bosoráka? Aj tak ho volajú. No ale, povedz, akože by mi už ten len mohol pomôcť. Je to stará hlava. On je vraj vo všetkom poradiť a pomôcť. Možno aj vám pomôže. Možno, že by aj pomohol. To vie. Ale čo by na to svet povedal? Aký želený svet? To, že o tom bude vedieť. Okrem mňa, nikto. U nás je nikoho doma, len Helenka, a tu pošlite, čo ja viem, tetke Lucii. A tak budeme iba sami dvaja, keď príde. Nedbám. Dobre, pálko. Ako myslíš? Tak ho zavolaj, ale tak, aby to nikto nezvedel. Dobre, prúdne s nami a sporahnite kazíčko. Ja mu poviem a vyšiel za mňu. Nevieš, čo tu zamýšľajú? Neviem. Začula som, že čo si kutia medzi sebou, ale čo, to veľmi neviem. Mi sa ti zdá, že oni v tom strašidle more majú svoje posty. Ani raz nepoviem, že oni sami má to žiť. Veď majú dobrého majstra nad sebou. Mišo, to je veru riadny kutia. Všetci traja ako jeden. A vieš, jeden druhému vody nezakali. Ja som sa na to strašidlo aj do vypytovala, ale oni tajili opäť. No a čím sa vyhovárali, tým sa viac zametávali. A čo je šeptom, to je s čertom. A čo ty krývaš? Božno tu slúcha do pety. Ja tak budú krivy páliť. A čo si na šidlo skúpil? Nie, ale kuptáč mi na to upadol. A nehabíš sa preto krývať? Bol horúci, ohnivý, žeravý, popálil ma. Cesta buču. To je chyba. Lepšie by bolo, keby si bol v boci. Noha by sa zahojila, ale papuču, musíš plátať. Helenka! Oči tu volá, chodte už bol! Helenka! Práce, ľudí do mňa. Tu si dievka moja. Tu. Chod za tebou. A spýtaj sa jej, kde dala ten kľúč, čo sa dnes to dole? A vy ostanete sami doma? Ale už čo, že by som neostal. Veď Pálko aj tak za chvíľku príde. Ale veď s tým kľúčom nie je tak na to náhle. Ja počkám, Pálko príde. No, chod, dievka, chod. Veď vieš, že kľúča nám načo. No. No, niečo tu. Ale veď sa nepodáhle, len sa podobrávaj s tetkou. No. Konečne som tu sám. A ty? Starý kundera môže prísť. Pomoh dať dobrý ňazdavskýčko, pomoh daj! Pipky, gazdičko, pipky! A ty si mi to už nechýbal, ty hluchý pec starý! Že starý, ten kohúti vyarabí, je toho ročný, a tie kúrky sa ešte blázky, gazdičko, to kúrke prosím pekne, zídu sa vám zídu. Lebo ja som počula, že sa tu veselie strojí. A kde je hostí veľa, tam je aj kostí treba. Ale akýchže hostí? Akých kostí? Či nevidíš, že som tu sám? Dám, gazdičko, bo ja moj dušu dám lacno. Za 4 korunky sú vaše nevidí. Ale nechcem nič. A gazdina není doma. Išla tam, tetke, dolu. Spolu, zviazané. Nebojte sa, kde uletia, gazdičko.
Bez nic nie kupim, bez auszta w horuce peklo. Jaj, nie uciekło mi ani jedno, pozrycie gazdiczko, bo co mi wle trojowo. No ja sa tej ani do rana nie zbawię. Bersa preč, kým ma už zlosť neobíde. Dobre, dočkám, gazdičko môj, dočkám, kým príde, dobre. Ešte sa mi tu usadí, ja. A ty tom žinu, čo mám teraz robiť? Už ide, gazdičko? Helenka je doma? Ale nie, doma išla v tietke. Ale tento hlupý pekáč sa mi tu usadil. Dá, ani sa nehne. Z toho ja urobím ľahký poriadok. Iba je poviem, že tu straší a bude utekať a niečo by ju osi poštípať. Už tak skôr. Tietka, poďte s Bohom, u nás máta. Pipky, šupoj, pipky! Vráta boli otvorené, tak som stane prišlo, no. Luka, Varecha, tietka, poďte preč, tu nič nepredáte. Oj, pipky, syn môj, pipky, ma ti núkam predal. Pipky, ja so starou kločkou. Detka, poďte preč, ak chcete živá odísť. U nás straší. Aj, syn môj, vo fľaši nemám ešte nič. Nič som nepredal, nebolo za čo kúpiť. A vidíš, čo teraz? Čo je tá pocelé nebyne rozprúby, že tu bol starý kundera? A ja to mám, už nemá povrán kúpiť. Jaj, moje pipky, chyťte zlodeja! Hvala pánu, Bohu pánu. Hvala pánu. Pán Boh daj dobrý deň. Vítaj, detko, vítaj. Teda predsa si sa raz rozpomenul na mňa. Už musí byť s tebou zle. Ani neviem, zle. Veľmi zle, detko. No nič to. Už horšie bolo a polepšilo sa. No teda čo je? Keby som ja vedel. Neviem sám, čo mi je. Taká ťažoba. Taký divný strach mám v sebe. Sám neviem, čo sa so mnou deje. Aj vlastného tieňa sa ho vzkedy dolaká. Aha. Horúčosti nie je nejakej. Črevá sú v poriadku. Srdce je pobúrené, ale tou vdovcov býva, kým sa znovu neoženia. Rúca zdravé ani cigánske mechy. Aha, už to mám. To je hlava, to je mozog. A ja som aj vedel, že ma to v tej hlave bola, čo boli. A to je mozog? Si ťažko chorý, lebo u teba straší. A to je planá choroba. No, detko, tak porad. Je z toho nejaký liek proti nej. Ťažká. Ťažká nemoc. Ťažká pomoc. Toto je nie telesná nemoc, ale duševná, zapríčinená duchom, ktorého si musel čímsi znepokojiť. Ja viem, to je duch mojej nebožky. Ale povedz, akože už tu môžem teraz uspokojiť? Musíš toho ducha upokojiť, zmieriť. Ty nesmieš urobiť to, čo ty chceš. Ty nesmieš svoju vôľu presadiť. Ty musíš povoliť, čo iní chcú. Robí sa azda v dome niečo, čo je proti tvojej vôli? Pravda, že sa robí. Ten žobrák, ten najnežodný vláči sa za mojou dievkou. Načisto je rozum do bláznil. Vydá sa chce za ňou. A o druhých chlapcov nechce ani len počuť. A ja by som aj pol majetku stratil, aby som svoju jedinú dceru nemusel zvať na to ničovníka. Vidíš, a už sme doma. Daj mu dceru za ženu, prinesieš obeť, upokojíš ducha nebožkej a vyliečíš sa. Ja? Ja mám dať svoju jedinú dceru,
tomu žobrákovi. Porozmýšľaj. Peter je síce chudobný, ale driečný, poriadný a pracovitý šuhaj. Tak toto bude pre mňa tá najväčšia obeť. Vykonaj ju teda čím skôr. Ak nechceš, bolo ešte horšie. A ak nevykonáš, si stratený. Tetka vás dáva pozdravovať, že ona nevie, kde kľúč je, ale keď bude mať čas, príde sama pohľadať. Dobre, Helenka, nechajme kľúčate. Poďte. Sadni si ku mne. Musím sa s tebou vážne pohľadať. Oh, už zase! Na čo? Pána, ti není povoli, keď sa tvoj otec chce s tebou rozprávať. Oj, áno, tetko môj. Lež od istého času, kedykoľvek poviete, že chcete so mňou vážne hovoriť, vždy mu vydať a šmatľavého Ondra spomínate, no a to by som čo ani ortier smrti počúvala. Dobre, viem, ale teraz sa chcem s tebou inakšie pohovoriť. Povedz, že mi úprimne. Ľúbiš ty toho Petríka? Ti ho ľúbi? Otecko ma dali celým svojim srdcom. Tak ho veľmi ľúbim, ako vás, otecko môj. Ale ešte viac. Vlastne, ani nie viac, ale celkom inak. Tak ho veľmi ľúbim, ako nikto iného na svete. A on teba ľúbi? Ako svoj vlastný život. Vieš, dieťa moje. Vôľa umierajúci. Vraj má byť svetlá. A ja som sa dozvedel, že tvoja nebohá mať na svetlého neposlí žiadala, aby si išla za tebe. Pravda, že si žiadala a tiež mi povedala, aby som za iného ani nešla, lebo je to vraj syn a Francisco Ničkárovi, ktorého ona veľmi rada mala. Čo? Peter je syn Francisco Ničkára? Matia Vršiaka? Áno. Mamička mi povedala, že to bol poriadny a srdečný človek a že aký otec, taký syn. Tak teraz už rozumiem celej veci. Viem, prezvedčil si mamička, i Petrika kázala zvolen. No a keď sme sa pred ňou osvedčili, že sa radi máme, dala nám svoje požehnanie. Už keď vám to požehnanie tvoja mať dala, ja vám ho teda nemôžem odoprieť. Choď a zavolaj. Tu je otecko, toto pristadnícke. Petrik, otecko to volá. Dobrý deň, stričko, žiadate niečo? Ale nie je to tak dávno, čo som ťa z domu vyhľal. A teraz ťa naspäť volám, tak povedz mi, čo ty o tom mieniš? Ale nič zlého, stričko. Boli ste vtedy trochu zlej vôle. Nie celkom. Vieš, to bola len taká skúška, chcel som sa prezvedieť. Či Helenku naozaj miluješ a či si kvôli neochotný aj voláke to poníženie strpie. Čokoľvek znesie, baj svoj život vďačne položím za Helenku. Presvedčil si ma, Petrík môj. A vidím, skúške si statočne obstal. A svoju odmenu si zaslúžiš. Tak teda, buďte spolu deti. Buďte šťastní. Bohu budstný. A moje radosti. Helenka, už si moja na veky. Tak vám, pán Boh, pomáhaj. A mňa už aj hlava prestala bolieť. Aj sa mi uľavilo. Konečne. Odpusti, gazdičko, že vás v takýchto rodinné radosné chvíli vyrušujeme, ale keď my takéto siroty u vás už 7 rok slúžime a ctíme si vás nie ako dobrého gazdu, ale ako otca, a tak sa vás chcem opýtať, či by ste i nám privolili.
I ja vás, otecko, malo tu prosím. Mareška so mnou každý žiaľ i radosť cítila. Je mi šťastná so mňou. Čože už mám s vami veľké to? Tak nakoniec odbavíme dve veľcery a razu. Pán Boh vám zaplať. Daj Boh šťastia. Ako vidím, liek môj osožil. Bože, hlava prestala bolieť a ani strašiť viac nebude. Vítaj, detko, vítaj. Veru už nebolí. Ani hlava nebolí a uľavilo sa mi aj na srdci, aj na duši. Ale to všetko je vaša zásluha. Povedz ti teda, čo si za to žiadate? Ja nežiadam iné, len aby ste sa na mňa nehnevali. A prečo, že by som sa mal hnevať, veď? Veď ja vám do smrti budem vďačný. Ďakujem. Tu mám svedko. A preto sa už môžem teraz smelo pred vás postaviť. Obudaj vás, je nezbedná kasa, veď. Veď by ste so mňa robili blázna. Len malý žart. Nevinný žart sme si dovolili k vášmu dobru. Nehnevajte sa. Nehnevajte sa. Ale so starým človekom sa takéto žarty robiť neslobodno. Poslúžilo to ku šťastiu vášho jediného dieťaťa. A ku všeobecnému poznaniu, že nie strašidiel. Že strašidlom na salaši aj u vás doma boli sme my. No a ten kľúč? Bol u nás. A rebrík? Odstavili sme ho my a ku krečme zaniesli. Kunderom sme chceli vám a celej verejnosti ukázať, že veriť v čari je hlúposť a hriech. Jaj, bodaj vás. Palicu by ste si zaslúžili, viete? Dobre sme chceli a dobre sme aj urobili. Ešte aj tetku Luciu sme vám udobrili. Naozaj? Pán Boh, daj dobrý deň. Vypýtajte. Ako odškodné, príjmite gazdinu do domu. Aby vás viac nemátožilo, pojmite ju za ženu, lebo strašidlo najviac starých mládencov a vdovcov straší. Čo ty na to povieš, Lucia? Nech sa stane voľa Božia. Nech sa stane. A teraz... Teraz odbavíme veselia. Tri. A mne sa čo bude? Skláča diera. A z oficíry. Pýtky moja, pýtky. Sába stará práča. Hraj, Pálko, na tú našu oslavu. Thank you.
Kulík s Jasminou Luciou, Jan Peťan, Renáta Macková. Sýchová dcera Helenka a Petrik Vršiak, Simonka Sýchorová, Maťko Kostla. Kuhovia u Skulíka, Kajko a Mališka, Zuzka a Marek Hrnžiarov. Mišo a Hostinská Hana, Michal a Slávka Kubovci. Šňák a Pastire Juro, Janička a Sanko Volio. Ďakujem.